kúp mi nový telefón. Nič ti nekúpim, som dosť dospelý na to mať telefón. Áno, ty môj dospáčik, no choď sa zahrať na ihrisko. Do piesečku. Nevolaj ma dospeláčik, bo dostaneš kopačku na solár. Čo si to povedal? Počuj si dobre, kúp mi telefón a nepapuluj. Odkiaľ máš takéto výrazy? Od teba, keď ti volá daňový úrad. Chod sa normálne hrať s deťmi, jak všetci ostatní. Deti sa so mnou dávno nehrajú. Tak si nájdi iné deti. Iné deti nie sú. Že aj Robo má takú novú vyklapačku a sa mi smeje. Vieš, kde ja mám nejakého roba? Prde. Ticho! Nekúpim ti nový telefón. Vieš čo, ani ťa nepotrebujem. Si kúpiš sám, maličký? Si bol na brigáde? V zbere papiera v škole? Som sa prihlásil do súťaže, aby si vedel. Jaké súťaže? Som našiel súťaž na Alze so Samsungom. Odkiaľ ty vôbec poznáš tieto veci? Budú mať novinky na Galaxy Unpacked. Čom? Proste teraz majú dačo nové a to chcem. A môže to vyhrať, teda som prihlásil na Alze aj brata, mamu, aj tú druhú mamu, s ktorou chodíš tajne. Jak si to spravil, veď ty nemáš telefón? Cez tvoj telefón. Kde je? Áno, ak sa pýtaš na to, tak som videl všetko. Čo si videl? Ty vieš dobre, čo som videl. Tak som doma a